Sympatická Daršan a jej partner Tibor dostali požehnanie na výuku prameniacu v nesmiernej úcte a láske k životu, v pomoci a súcitení s odkázanými od samotného Dalajlámu. Do Andoviec sa tak nasťahoval kus Tibetu a naše kamery pritom nechýbali. Čo sa ukrýva za spojením byť šťastný? Zrejme každý z nás si predstaví čosi iné. Pre niekoho je šťastie ukryté v rodine, pre iného v láske, no pokojne možno prehlásiť alebo povedať, že dnešná civilizácia či generácia hľadá uspokojenie predovšetkým v bohatstve. Hrnieme sa za majetkom, peniazmi, mocou a veľakrát zabúdame na to, že také ozajstné šťastie, taký vnútorný pokoj sa ukrýva v bohatom srdci a v čistej mysli. Oni nám však žiaľ v súčasnosti chýbajú. A ak nie je v poriadku duša, nemôže ani telo slúžiť tak, ako by pôvodne malo. Je tu však riešenie. A nie je tak ďaleko. Je v Andovciach. Tam totiž žije rodina hlásajúca myšlienky tibetskej filozofie či psychológie. Celý život sa snažíme hľadať vnútorné šťastie. Niektorí ho nájdu skoro, a to je vzácnosť, no sú aj takí, ktorí sa ho márne snažia objaviť počas celého života alebo počas dlhých rokov. Vy ste však zrejme už svoju celoživotnú cestu objavili. Ako a kedy? U nás sa všetko začalo zhruba okolo toho 95. roku, keď sme pocítili nejaké veľmi silné vnútorné nutkanie ísť na ďaleký východ. V konečnom dôsledku, vtedy sme ešte ani nevedeli, ani nechápali, prečo nás to tam ťahá. A trvalo to zhruba tak 2 roky, kým sa všetky okolnosti spojili tak, že sme vycestovali. Precestovali sme prakticky celý Nepál, celú strednú Indiu. Až nakoniec sme sa dostali do Malého Tibetu, tam, kde žije jeho svätosť Dalajlama. Vtedy to už bolo pre nás úplne jasné, prečo sme tam prišli. V rozličných tibetských monastériách, v kláštoroch, na púťových miestach sme zažili taký hlboký pokoj, kľud, mier a vyrovnanosť, ktorá bola pre nás dovtedy neznáma. No a vtedy sme si povedali, aké by to bolo nádherné, keby sme toto vedeli nejakým spôsobom sprostredkovať aj u nás. Na Slovensku vtedy prišla myšlienka vôbec založiť takéto nejaké meditačné centrum u nás na Slovensku. No a nakoniec sme s touto žiadosťou, s touto prosbou vyšli za jeho svätosťou Dalajlámom a bolo to veľmi ťažké, bolo to veľmi komplikované vôbec sa k nemu prepracovať. No ale nakoniec sme dostali oprávnenie, aj možnosť, aj požehnanie založiť takéto centrum. Dá sa povedať, že vďaka vám teda vyrástol v Andovciach Malý Tibet. Prostredníctvom školy, ktorú ste zrealizovali alebo zorganizovali, sa snažíte pomáhať ľuďom a nasmerovávať ich tou správnou životnou cestou. Čo sa teda snažíte odovzdávať prostredníctvom tibetskej filozofie alebo psychológie? Pravde patrí aj to, že dlhé roky sa venujeme liečiteľstvu. A dosť veľa ľudí chodieva sem k nám na liečenie. Bežne ľudia chodievali takými problémami, ako sú prechladnutie alebo iné jednoduché problémy. Možno v tejto chvíli už aj rakovina patrí k takým chorobám, ktoré sa dajú riešiť, ak človek má správny postoj, pravda, že ak chce preto niečo urobiť. Ale prišli sme do takého štádia, alebo skôr všimli sme si, že začali ľudia chodiť s takými problémami, s ktorými sme my nevedeli pohnúť. Teda teraz rozprávam o psychických problémoch. Takže keď sme vyšli na ten východ, teda keď sme vycestovali, tak sme prišli aj na to, že pravdepodobne tam nájdeme odpoveď na takéto choroby, na takéto stavy. Takže keď sme sa vrátili späť, tak sme si povedali, že treba robiť nejaké tie cvičenia, nejaké tie metódy, ktoré sme sa tam naučili, aby sme vedeli ľuďom pomôcť. A potom, keďže sme sa to naučili, tak teraz sa to snažíme odovzdávať ďalej a vlastne vidíme, že ako to pomáha. Že naozaj tie stavy sa začali meniť u tých ľudí. Čiže problém je stále v rozmýšľaní človeka, v ich postoji k danému problému. Ak sa to zmení, tak začne sa meniť aj to vnútro človeka, začnú sa meniť aj tie problémy. Mnohí ľudia sa domnievajú, že buddhizmus je náboženstvo, a preto sa prostredníctvom svojho učenia snažíte ovplyvňovať iné vierovyznania.
Je to pravda? V prvom rade by som chcel povedať, že samotný pojem buddhizmus je záležitosťou západného človeka. Takže toto učenie v žiadnom prípade nie je založené na viere alebo na náboženstve. Takže v prvom rade tu si treba uvedomiť to, že v buddhizme je presne toľko isto vedy, koľko je aj náboženstva. Presne toľko filozofie, koľko je náboženstva. Presne toľko psychológie, koľko je náboženstva. Takže my západní ľudia vo všeobecnosti z toho všetkého zvykneme vybrať buď tú časť psychologickú, alebo filozofickú, alebo tú liečiteľskú. Takže každý si prakticky môže vybrať, na čo sa chce vôbec špecializovať v tomto učení. Takže v žiadnom prípade sa tu nejedná o nejaké náboženstvo alebo nové náboženstvo, ale je to vlastne náboženstvo zdravého rozumu, keď človek sa snaží ovplyvniť to, čo je ovplyvniteľné a snaží sa prijať to, čo je neovplyvniteľné. Pred istým časom vás navštívil tibetský láma, živý Buddha, mimochodom svetom uznávaný psychológ a mystik. Jeho poslanie spočívalo jednak v zrealizovaní kurzu pre všetkých záujemcov, no jednak v posvetení jedinej tibetskej svätyne u nás na Slovensku. Ako si spomínate na tieto zážitky? V tomto učení si v prvom rade musíme uvedomiť, že prežívame veľmi silné utrpenie. Nie je to len utrpenie z utrpenia napríklad, keď si zlomíme prst, ale je to aj utrpenie napríklad zo zmeny. Keď niečo stratíme, veľmi nás to boli, to nie je také utrpenie, ktoré by bolo vyslovene z utrpenia, ale je to utrpenie zo stavu. A práve náš učiteľ Taraptulku Rinpoche, ktorý je vlastne takým duchovným vodcom tohoto centra, sem prišiel preto, aby nás naučil, akým spôsobom sa tieto utrpenia dajú eliminovať z nášho života. Akým spôsobom môžeme dosiahnuť stav, keď budeme preplnení mierom, pokojom a šťastím. Ako prebiehajú jednotlivé sedenia? Akou formou sa teda snažíte nachádzať pokoj? V prvom rade sa tu snažíme robiť také meditácie, ktorým utíšime naše vlastné bytie, kedy sa do popredia dostávajú naše pozitívne vlastnosti a do pozadia naše negatívne vlastnosti. Teda každou jednou meditáciou sa snažíme posilniť naše pozitívne vlastnosti a zase naopak oslabiť tie veci, ktoré nám sťažujú naše bytie, ktoré nás sužujú. Takže zmeníme postoj a tým pádom vlastne sa kvalita nášho života kompletne zmení.